chcem, aby mi tu nejaký policajt lapsoval po dome. Sa budem stále cítiť ako na domovej prehliadke. Pšt, ide Petra. Dobré ráno. Čo je? Nič. Nič nehovoríme. Veď práve. Som zvyknutá, že pri raňajkách nikdy nie je ticho. Mami, ako si sa vlastne vyspala? Hrozne. Celú noc som rozmýšľala o tom, že či sa mi to, že Petra a Šimon sú frajeri, iba sníva, alebo... Vieš čo, predstav si, že sa ti to nesníva. Počuj, nehovor, že si nemala na výber. Cez internet si mohla nájsť nejakého šikovného doktora z Viedne alebo právnika z Bruselu. Ale nie, moja dcéra sa začne vláčiť s policajtom. Ticho, Emil. Čo Emil, čo Emil? Ty nevidíš, kam sa rútie tvoje dcéry? Jedna chodí s farárom, druhá s policajtom. Evidentne majú nejaký problém s otcom. To si nemôžem vybrať frajera ako všetky normálne dievčatá? Ale jasné, že môžeš, miláčik. Ale ja nemôžem za to, že ste pašeráci. Pokiaľ budem žiť, tak pašerákmi zostaneme. Keby ste prešli na legálny biznis, žiadny Šimon by vám nevadil. Boli by ste radi, že ho máte v rodine. Petra, ty sa uvedom, však tu v Krivom sa z normálneho biznisu prežiť nedá. Vy ste to ani neskúšali. Ale skúšali. Ty už si zabudla? Zabudla si, ako nás Jergušov starší syn úplne ožobračil? Ale za to nemôžem ja. A kto? Ja? Peťa, prestaň, prosím ťa, nechaj to tak. Takže ty si s nimi? Ale jasné, že nie som... Dosť! Dosť! Buď si s ním, alebo si s nami. Vyber si.